veľmi originálne, takže Dobre, ďakujeme. tak vy ste ohodnotili Tibora a teraz my ohodnotíme vás. Poprosíme vás, môžem u nás v dámskom klube privítať pána doktora Převlodského. Vítajte. Verím, že sme pritiahli k obrazovkám mnohých z nás, ktorých boli chrbtica, bolia hlavy, jednoducho máme problémy s platničkami, pretože budeme sa rozprávať o metóde, ktorá, ako ste mi sám povedali, už je dlhší čas vo svete, ale pokojne už konečne sa prenáša aj na Slovensko, takže možno by sme si mali najprv povedať, na čo všetko je vhodná tá takzvaná intervenčná algeziológia a či nemáte pre ňu trošku jednoduchší názov, aby sme sa mohli o tom rozprávať. Až tento rok sa nám podarilo konečne založiť sekciu intervenčnej algeziológie v rámach Spoločnosti pre štúdium a liečbu bolesti na Slovensko, čiže konečne máme to nejakým spôsobom zastrešené. Teraz, čo sa týka toho, čím sa zaoberáme. V podstate naše metodiky sú také metodiky, pri ktorých sme schopní anesteziologickými technikami a nielen anesteziologickými. Čo sa týka časti, ktoré sa zaoberáme sa nielen terapiou bolesti chrbta, nielen terapiou bolesti hlavy, ale bolesti hlavy do špecifických, čiže nie klasické migrény, lebo klasické migrény, tam sa nedá nič s tým spraviť intervenčne, ale bolesti hlavy, bolesti krča. Dobre, poďme k metóde, pretože trošku sme už naznačili, že čo ideme všetko liečiť, ale teraz poďme k tomu spôsobu. A pokiaľ viem, ste priniesli aj nejaké fotografie, takže by sme si to mohli aj to uvidíme. Áno, ak môžeme diapozitívy pustiť, aspoň ten prvý diapozitív, teda ten prvý obrazok, ktorý tam je. Tam zobrazujú sa nám, už to bude za chvíľočku, zobrazujú štruktúry, ktoré odkiaľ vychádza bolesť pre pacienta. Čiže my musíme spraviť si najprv diagnostiku, tak, že sme vedeli, čo boli, z ktorej časti to vychádza a potom túto časť nejakým spôsobom ovplyvniť. Dobre, poďme ju ovplyvňovať. To znamená, ja si viem predstaviť niekoľko spôsobov. Veľká injekcia, v ktorej je natiahnutá nejaká dobrá látka. Niekoľkokrát v živote som dostala obstreky, takže viem, že sa mi povolilo v chrbtici, prestalo ma niečo bolieť. Je to tento spôsob, alebo akou formou vlastne postupujete pri tej liečbe? V podstate to... Videl, to si pamätám, že bol vidiaci pán doktor, hej? Jasne, ak by sme mohli ďalší obrázok Nech sa pustiť. páči. To jednoducho liečite, alebo tie nervy spálite a nebolia ma už nikdy, ich tam nemám. Čo som trafila z tohto? Dá sa aj tak, aj tak. Aj tak, aha. Čiže dá sa spraviť 2-3 blokády, bez toho, že sme museli robiť nejakú abláciu, nejakú vysokú radiofrekvenčnú abláciu, ale keď to nepomôže, musíme spraviť radiofrekvenčnú abláciu. V podstate tie nervy deštruujeme. Čiže nemá čo prenášať bolesť. Ako keby úplného zbavenia sa bolesti. Úplne minimálne je zníženie intenzity bolesti, takže pacienti obvykle potrebujú aj analgetika, veľké množstvo, čo môžu znižiť množstvo liekov, množstvo analgetík, ktoré užívajú, alebo nebudú... Potrvá tento zákrok. Asi je takisto veľmi individuálny. Keď robíte niečo náročnejšie, tak to trvá asi dlhšie. Samozrejme, pokiaľ je viac... Prídem k vám, povedali ste diagnostika, ale najprv ma diagnostikujete, objednáte ma už na takýto zákrok. Čo k tomu potrebujem? Ešte nejaké špeciálne vyšetrenie, ktoré pripravujete vy, alebo ako sa pacient chystá? Pacient obesťuje, ale nejaký nádor napríklad, či tam niektorý tlač. Objednáme pacienta. Odtancuje z vašej nemocnice, ak sa to všetko podarí. Dámsky klub @stv.sk, respektíve rtvs.sk je adresa, na ktorú píšte otázky. Prečo je možné vďaka práve tejto novej metóde, ako by som povedala, utlmiť, alebo možno sa aj úplne týchto bolestí zbaviť. A keď budete zase tak akože v dobrej forme, tak je fajn, keď sa môžeme pokochať a potešiť sa s nejakou peknou módou. A Sonička stíska, ten mikrofón si daj len pozor, lebo stíska krásnu vec od Lenky Sršňovej. No inak jednotku dostáva pán doktor. Perfektné. A my to ešte teraz trošku prifarbíme takýmito krásnymi vecami od Lenky Sršňovej.